shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Do 16. a obrovská príležitosť 3-1. 67. minúta, žilinská obrana rozobratá na súčiastky. Ismar Tandira, jeho druhý gol v tomto zápase 3-1. Tak toto bola krásna akcia, opäť zaspala žilinská obrana. Ismar Tandira. A 1-1, tak domáci v 10. minúte vyrovnávajú na 1-1. Opäť Erik Daniel, skúsenia individuálne, napokon narážačka, opäť Daniel dostáva loptu do 16-ky, 2-1. Tak pred malou chvíľkou som spomínal, že Ismar Tandir nie je príliš viditeľný v tomto zápase a ako by ma počul, o pár minút na to skóruje. 62. minúta, Ismar Tandir, 2-1 pre Ružomberov. Výborná práca, treba pochváliť najmä Erika Daniela, ktorý založil túto akciu. I'm not dreaming. The monsters run wild.
were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you.